Sledujete magazín Tobireál a ja sa za vás budem pýtať na všetky možné otázky, ktoré by vás mohli z realitného sveta zaujímať. Prečo tu dnes sedím s tebou a nesedím možno niekde v banke? Čo je taká výhoda prísť do hypotekárneho centra realitnej kancelárie? Tak ten základ je to fakt, že tie všetky banky, ktoré sú, tak máš tu na, u nás. Jednak vieme tú ponuku vybrať najlepšiu z konkrétnej banky pre tvoj prípad a vlastne aj tie porovnania spraviť, ktoré možno bežný človek by si nevedel porovnať, keby si tie banky obehal a mal pred sebou tie ponuky, tak naozaj tých vecí a aspektov je tam tak veľa, že nie je to také jednoduché porovnať. Tomu verím, pretože pár som ich videla a naozaj je tam množstvo termínov, ktoré akoby, áno, bežnému človeku milión naozaj nedávajú zmysel. Je to drahé? Koľko si za to berieš ty? Províziu. To je veľmi dobrá otázka. To si veľa ľudí aj myslí, že aj preto niekedy naše služby nechce využiť, ale naše služby sú bezplatné. Vyslovene klient nám neplatí nič, my dostávame odmenu od banky za vyčerpaný úver, ale tá odmena nejako nenavyšuje ani úrokovú sazbu klientu, ani poplatky, ani nič. Čiže to isté, čo by dostal v tej banke, ktorú mu ja vyberiem, by má aj u nás a v podstate ušetril kopec času. My k tomu ponúkame samozrejme dodatočné služby, vybavenie katastra a prípadne znalca, ktorého vieme riešiť. Takže ja si myslím, že hlavne o tom to je.